A najmä zelené, nám sa to tu dnes zazelenilo. Peťo Kovač tu urobil taký zelený plot pri nás. Peťo, takže vítaj. Ahojte, pozdravujem. Máme peknú tému, takú vďačnú, že ako nahradiť tujové ploty, teda ploty z tují niečím iným, pretože veľa ľudí sa sťažuje, že tie tuje im robia radosť iba istý čas a potom im to vyschne a že čo s tým. Sú aj iné alternatívy? Áno, de facto tých tují sa na Slovensku vysadilo v priebehu 20 rokov asi zhruba 100 000 kusov a vplyvom tej klimatickej zmeny tak majú takého špeciálneho škodcu, ktorý vlastne tieto tuje ničí a likviduje vo veľkom. A to aj vidieť, že ich vlastne musíme doslova vyrezať a spáliť. A áno, a potom tu prichádzajú vhodné alternatívy, ktoré tu máme štúdiu. Sú to asi jedny z najlepších alternatív na Slovensku, ktoré máme. A de facto nemáme tu len tie ihličnany, ale máme tu aj opadavé listnáče, ale máme tu aj niečo do tej ovocnej časti, aby sme si mohli aj pochutiť na nejakých plodoch pre vtáčikov a podobne. Dobre, tak teda si povedzme, že čo, začneme na ktorej strane, čo si sa rozhodneš? Môžeme začať náhrada za tými tujami s tými stalozelenými rastlinkami. To znamená, že toto, ktoré je tu pred nami, máme tu tento krásny kupresus, ktorý na Slovensku už sa vhodne pestuje 5 až 6 rokov. Je to veľmi zaujímavá drevina tým, že krásne voní, nekvitne, je to stálozelené a môžeme ju využiť ako dekoráciu na zimu, keď tam dáme nejaké svetielka, takže ešte tam to aj krásne skrášli a veľmi dobre odoláva rezu. Čo sa týka úplne klasickou náhradou za tují, to je smaragd, to je západné, tak tu máme tento vavrínovec. Pre vašu informáciu, tento vavrínovec je dokonca vo Švajčiarsku zakázaný ho pestovať, pretože naozaj v tých podmienkach, ak sa bude našim zákazníkom im dobre dariť, tak on sa ešte rozširuje aj sám, takže pozor na to. A ak ho budeme strihať, pretože tá intenzita rastu je tu naozaj obrovská, to znamená 1,5 až 2 metre vie za jeden rok narásť, tak ak ho odstrihneme, tak tieto výhony, ktoré tu máme, najlepšie je ich spáliť, nedávať to už nejakú potravu alebo do kompostu, pretože obsahuje aj toxíny. Prečo je zakázali vo Švajčiarsku je kvôli tomu, že je to včelstvo, on má nektár, ale je aj toxický pre včely. Čiže naozaj... Ale len teda pre hmyz, nie pre ľudí. Keby dieťa napríklad si to chytilo, požmolilo, tak... Tak tam sa nič nestane. Maximálne, ak by sme dali dieťaťu tie listy, tak môže tam byť nejaká alergická reakcia, ale to zatiaľ sme nemali takú skúsenosť. Ale je to asi na 90% taká náhrada za tuje smaragd, ktoré naozaj každému v záhrade vysychajú. A potom tu máme tento vavrínovec portugalský, ktorý je naozaj výnimočný tým, že neopadáva, je stálozelený, pochádza z Maroka, z Azorských ostrovov a na našu klímu je naozaj že vhodný. Nedorastá až to do takej výšky, je skôr kompaktný, ale veľmi ho odporúčam aj kto má terasy, kto má možno nejaké balkóny a potrebuje si niečo prekryť, tak je to veľmi dobrá alternatíva kvôli tomu, že on veľmi odoláva suchu. A neprimrzne? Neprimrzne. Tieto neprimrzajú, čiže naozaj že odolné. Ďalej sa Počkaj, Peťo, tieto tri teda si hovoril, že sú stále zelené, by som povedala. A akú potrebujú starostlivosť? Lebo pre tie živé ploty je dôležité, aby to bolo nenáročné, veď kto má často polievať. Áno, veľmi dobrú radu dám tým, ktorým tie tuje smaragdové vyrezali a teraz vlastne tam ostáva ten koreň. Ja viem, že to je veľmi veľa práce, ale najlepšie je tie korene vyťahnuť preč, najlepšie ich vybagrovať, tú pôdu tam dať úplne novú, pretože ak tam dáme stálozelenú rastlinu za stálozelenú rastlinu, tak tie živiny sú vyčerpávané v jednom smere a tá pôda, alebo ak tam dáme takéto vavrínovce, ak tam dáme tieto kupresáky, tak oni potom nám tak rýchlo nerastú. Takže odporúčam tam dať ešte nejaký substrát, hnojivo, kompost, aby sme potom docielili tú výšku takú, ako chceme, tie 2 metre, 3 metre, akú potrebujeme. A všetky rastú tak rýchlo, alebo len ten vavrínovec? Tieto sú všetko... Toto je krásne, musím povedať. Okrem tohto vavrínovca portugalského, tak áno, ostatné veľmi rýchlo rastú. Lebo to je už dôležité, keď teda chceme ten plot, aby mal aj tú funkciu toho plota, aby nás veľmi rýchlo čo najmenej bolo vidieť. Úplnou náhradou za veľmi rýchlo rastúci plot je aj vlastne ihličnán, to je tento kupresus, tento cyprusček lejlandský. Ak si ho niekto kúpi 20-30 cm, tak vlastne prvé 3 roky on nerastie rýchlo, ale od 4. roku alebo v takejto výške, keď je 1 meter, tak tie prírastky dosahujú meter, meter a pol, naozaj veľmi intenzívne rastie.
ale nebojte sa ho potom skrátiť. Aj veľké výhony alebo konáre, zhruba 5-6 cm môžete kľudne spíliť a je to veľmi dobrá náhrada za tuja smaragd. Asi je dôležité vedieť rýchlosť toho rastu, aby sme teda vedeli aj vzdialenosť, ako to sadiť, nie? Áno. Úplne klasická vzdialenosť, ak chceme mať nejaký vysoký plod, tak je okolo 70-80 cm. Ak by sme chceli veľmi nízky plod a hustý, dajme tomu 1,5 metra, tak sadíme aj pol metra od seba, pretože aby sa to rýchlo zarastlo do seba. Ďalšia alternatíva, napríklad z tých listnatých, keďže máme aj ihličnané, máme aj listnaté, je tento hráb. Dokonca ja ho mám doma posadený ako živý plod, lebo sa mi veľmi páči. Toto je kultivár, ktorý je stĺpovitý. Po latinské je to Carpinus betulus. Áno, opadáva, ale veľmi krásne vyzerá ako živý plod a môže to byť ako alternatíva za tie tuje. Potom tu máme aj vtáčie zoby. Vtáčí zob, áno, s tými čiernymi guličkami, ktorý môže byť ako alternatíva takisto za tuju smaragd. Ale táto forzícia, ktorá vám krásne môže vykvitnúť. Čiže vy si môžete urobiť aj kombináciu. Dajme tomu stav zelený, tam, kde chceme mať stále ako keby tú pohľadovú stranu zakrytú, ale potom aj s listnatými, ktoré nám krásne vedia zakvitnúť. Že tam stále niečo bude. Áno. Kým nám to neopadá teda. Kým nám to neopadá, ale dokonca ono, aj keď to má opadať, tak nejaké listy tam ostanú. A ak to husto nasadíme, tak tie konáre nám urobia ako takú prirodzenú stenu, tak je to veľmi super. Takú prírodnú drevenú stenu nám urobia. Áno. A ak si už chceme nejakú alternatívu, že stav zelenú, ale aby nám trošku kvitlo, ale aby sme to mali aj farebne, tak áno, veľmi vhodná varianta je aj táto červienka, Fotínia. Áno. Vyzerá krásne. Krásne. Stále zelené? Stále zelené. Takto vám to krásne do červenia vyfarbí. Ak to niekomu teraz mrzlo, lebo teraz sme sa trápili mrazy, skoro pol Slovenska mrazmi, takže stačí to len odstrihnúť a ešte odporúčam to nahnojiť buď cereritom alebo hnojivom na listnaté dreviny, zapracovať hnojivo, aby vám to znova obrašilo. Takže to sa týka tejto alternatívy ihličnanov, stav zelených a áno, máme tu aj klasiku, je to tis, ktorý už poznáme, sú staré 50-60 rokov a každý si musí urobiť úsudok. Áno, bude to rodiť tie červené guličky, aj keď hovoria sú odrody, ktoré nemajú, ale pár ich tam nájdete. Je to alternatíva, je to jedno z dreva, je to najtvrdšie drevo má na svete aj tis. Áno. Takže ak niekto chce, tak je to dobrá alternatíva. A mne sa tam páčia ináč tie guľočky červené. No. No, to je také farebné, pekné. A teraz poďme k tomuto, čo teda môže byť pre mnohých taká nová informácia, že sa dajú aj ovocné stromy využiť na živý plod. Áno, donesol som tu pár drevín, ktoré sú veľmi nenáročné z pohľadu pestovania a ktoré môžeme využiť na živé jedlé ploty, takže si z toho aj môžeme niečo zobrať pod zub. Máme tu stĺpovitú jablon, ktorá takto krásne ešte aj do červená kvitne. Je to odroda Pomfital. Veľmi krásne vyzerá aj zahradák. Dokonca tieto stĺpovité jablone, alebo aj tu máme mirabelku, môžete sadiť od seba pol metra. Jediné, čo potrebuje v lete ho strihať na taký ten stĺpovitý zrast, ale to je veľmi jednoduché a vám krásne vie urobiť živý plod, aj jedlý plod. Do výšky zhruba 3 metrov. A ak tu máme aj tieto kríkoviny. A počkaj ešte rýchlo, pomaly? Ako? Toto rastie zhruba intenzite 70 cm za rok. Zhruba tak. Nádherné. A začne to kedy možno rodiť? No toto už, ak má takto kvety, odporúčam nie všetky kvety, a keď tam bude veľa plodov nehať, 3-4 úplne stačia na jednom stromčeku, už tento rok budú mať plody. Takže to je tá výhoda toho, že ak teraz nahradzujeme tie tuje, tak si môžeme urobiť dokonca tú ovocnú alebo tú úžitkovú s tou okrasnou časťou. A dá sa to kombinovať, že by niekto dal proste takýto ovocný strom a medzi tým takýto stále zelený nejaký? Medzi tým to neodporúčam, pretože tie ihličnany majú to ihličie kyselé a to kyselé pH ovplyvňuje vlastne tie ovocné na stromčeky, ale odporúčam skôr si to rozdeliť, že tuto bude tá zóna z tých stav zelených, túto zóna ovocnanov a takýmto spôsobom si tú záhradu vie vykombinovať. Až vždy nakoniec v tej záhrade sú časti, ktoré teda naozaj nechceme, aby bolo vidieť a niektoré môže niečo ako keby presvítať na druhú stranu. Áno. Takto si to treba nakombinovať a tieto formy, ktoré sú tu od týchto stĺpovitých jabloní, mirabeliek, muchovníkov, arónie sú veľmi vhodné na živé ploty. Ešte poďme teda sem. Toto je muchovník. Áno. Má krásne kvety, krásne to voní. A nepriťahuje to príliš hmyz? Toto práve priťahuje hmyz. Áno. A veľa hmyzu, pretože to kvitne. Áno. A má to hmyz rád.
Takže ak to je možno taká ekologická zase záležitosť v rámci nejakej biodiverzity, nie? Áno, doma rád prírodu, určite odporúčam. Nenápada to žiadny choroba ani škodca. Jediný škodca, ktorý tam je, tak sú tí vtáci, ktorí už keď to zarodí, tak to veľmi chutí vtákom, ale aj nám. Je to veľmi zdravé, vlastne sa to robí ako náhrada za čučoriedku. A arónia, ona krásne nám vyfarbí ako táto červienka, takže je to veľmi dobrá alternatíva. A dokonca to má čierne plody, z ktorých vieme robiť šťavy. A sú veľmi zdravé. Sú veľmi zdravé, máme to na krv, takže odporúčam naozaj tí, ktorí nahradzujú tie tuje touto aróniou aj tým muchovníkom. Naozaj veľmi dobré. Peťo, no perfektné. Ty si to skoro celé vyčerpal. Je tu teda množstvo možností, ako nahradiť živý plod, ale jednu sme nespomínali a tá jedna teda sa netýka takejto živej prírody, živých rastlín, ale už rastlín, ktoré boli živé a už nie sú, a to sú bambusy. Takže my si teraz pozrieme do krútku, ktorá sa týka bambusových plotov. Ak ste rozmýšľali nad takouto alternatívou, aj to je možné, ale samozrejme má to svoje špecifika, ktoré rozoberie naša dokrutka.